Vítajte znova pred počítačmi, priatelia. Ako viete, blížia sa voľby do nových slovenských samospráv, ktoré sa majú konať spolu s voľbami poslancov do Európskeho parlamentu a s voľbami do miestnych samospráv. Posledné informácie o stave príprav našej komunity sú, že na dvoch miestach, kde doteraz sme mali slovenské zbory, v Košpalagu a San Ondreji, od októbra nebudú fungovať slovenské samosprávy. Za to v Dolných Peťanoch a v Erde a v 6 obvodoch Budapešti môžu vzniknúť nové. Naďalej môžeme mať regionálne samosprávy v 5 župách a v hlavnom meste. Celkovo máme registrovaných 544 kandidátov. Najviac z nich tvoria spoloční kandidáti trojkoalície Slovenský spolok Identita, Únia slovenských organizácií v Maďarsku a Zväz Slovákov v Maďarsku. Popri tom však všetky tri organizácie majú aj vlastných kandidátov. Okrem nich k voľbám sa aktivizovali 4 menšie organizácie, ktoré tiež vystavili v niekoľkých obciach svojich nominantov. Odovzdané sú slovenské župné listiny, ako aj kandidačná listina nastávajúcich členov valného zhromaždenia celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku. Takže už nám nezostáva nič iné, ako zmobilizovať slovenských voličov. Mimochodom, dnes ich je registrovaných 11 890, aby odišli hlasovať, aby si nezabudli vyplniť všetky zelené listy, položiť ich do zelenej obálky a zároveň zalepiť obálku. To všetko je potrebné k tomu, aby sme napokon odovzdali platné hlasy. A teraz niečo iné. Správa fondov Gábora Betlena uverejnila výsledky všetkých tohtoročných podporných výziev, ako aj ohodnotenie minuloročnej činnosti národnostných samospráv. Tieto informácie si nájdete na ich domovej stránke. Konečne každá naša organizácia, všetky slovenské samosprávy vidia, čím môžu počítať v tomto roku, ako majú plánovať svoje podujatia. A to je dobre. Do volieb už sa nehlásim podobným krátkym videom, takže prajem nám všetkým úspešné národnostné voľby a zatiaľ dovidenia. Ďakujem vám za pozornosť.